Tu ste mali záber môjho zadku, ale ničím iným než touto kamerkou, volá sa to DJI Nano a ja som to dostal na Vianoce, takže som si povedal, že dneska budem natáčať iba na ňu. Spravím taký autentický vlog z môjho dňa, som nič extra nerobil, ale užíval som si život na Slovensku. Pustíme si. Ja púšťam. Počkaj. Vítaj v meste, milión ľudí na jednom. Ráno som si pre auto musel ísť mimochodom taxikom, lebo sme nechali auta v meste, keďže sme sa rozhodli spiť. Áno, boli sme sa zabávať, boli sme vo Vaxe. V živote som nebol vo Vaxe, vyzerá to tam ako mesiareň. Áno, ten klub celý vyzerá ako mesiareň, ale bolo to celkom fajn. Bol tam jeden DJ, ktorý mal asi 15 rokov a bol podľa mňa iba taký predskokan a strašne všetci čakali, že bude hrozný, ale bol ku podivu strašne dobrý. Takže nakoniec sa ten večer celkom dobre vyvinul. Pozor, keď sme cvičili nohy, veľa ľudí nemá rádo cvičenie nôh, ale ja väčšinou, keď chodím do fitka každý deň počas môjho normálneho života, teraz sú sviatky, tak to trochu skipujem, ale za normálnych okolností fakt, že každý deň, tým pádom nohy sú každý tretí deň a ja mám nohy dosť rád. Potom sme rozmýšľali, že by sme išli spať do lesa a aj sme sa už obliekli, no nakoniec sme si to rozmysleli a išli sme sa iba prejsť na toto magické miesto. Tuto na tomto mieste pred 3 alebo 4 rokmi vznikol Blesk, pesnička Blesk. A ja som myslel, že som tu v živote nebol a teraz, ak som sem prišiel, tak som zistil, že tuto to celé vzniklo. Tu vznikol ten nápad, že poďme spraviť pesničku. Takže ma som osud zobral dneska. To znamená, že tu vznikne znova niečo nové. Tento dom vyzerá ako James Bond slovenský. To je niečo neskutočné. Kto tam býva? Toto je veľmi cinematický záber mňa, ako si kráčam a užívam túto prírodu, no toto bude ešte viac cinematické. Šušu dostala moju kameru a toto je výsledok. Inak nachádzame sa v Bratislave, neviem či to je stále Slavín, ale je to blízko Slavína, taký kopec, ale pravdepodobne stále Slavín nad hlavnou stanicou. Ten kopec mal celkovo takú náhodnú atmosféru, ja som tam už bol viackrát na tomto kopci a vždycky sa to tam vyzerá, ako keby to tam proste ovládol nejaký satán. Ale tento deduško, ktorého sme tam stretli, nám začal vysvetľovať úplný opak. Tu je stĺp, relief, ten šindel, hej. Potom som si dal fočko a pripravil sa na svoj prvý kabaret. Toto je rýchly outfit, check, slušný sveter. Normálne som sa nespoznal, vyzeral som ako študent z Oxfordu a tak to má byť. Vedeli ste ináč, že v Bratislave na obchodnej je kabaret? Ja som to doteraz nevedel a o veľa som prichádzal, lebo dnes tam bola New York City Night, čo bolo úplne tematické, keďže milujem New York a tam som si to nemohol natáčať, lebo čo sa stane v kabarete, ostáva v kabarete, ale poviem vám jednu vec. Bolo to pikantné. Vítaj v Plave, vítaj v meste na Dunaji. Z jednej strany skoka, z druhej luxus jak v Dubaji.